Koko na tú cenku strunu, no, hej, dunu, no, ideme na konára, hej, dunu, Laco nezdvihol hlavu, hej. Záber. Kde je záber? Zano, záber dozadu. Myslíš, že duša nás už počuje? Držte sa, áno. Lebo vás Iráni tu je všetko. Teraz cítiš ten. Cítiš to? Niečo cítim. No, fileče. Pojebaný on. Laci, jak sa ti páči dovolenka na Malom Dunaji? Držte sa, one. Laco, držte. Jak sa ti páči táto sobota? Jednoška. Spevák zadarmo. Jednoška. Laco, drž sa. A LPS-ka zadu funguje? Laco. No, ide, Ale ty sa nedržíš. otrok. Koko, ty si jak oný, teleskop. Do piči, povoluješ, priťahuješ. Ty drž, áno. Keď ma vykotíš, tak budeš... Práve, že nepovoluj, lebo potom sa mi špatne mne to robí. Drž ho, lebo ideme na konáre ináč. Ak nebudeš držať pri ratata, tak ideme do piče, hoďču. Pozdrav. A potom pupok máš vo vode. Pozdrav. To bude pozerať. Ahoj! Kto si? Don Chicago z Palerma! Ty, ja robím u hluchoniemých, tam aj čujete? Ja mám rád fileče! Či ma čujete? Čo sú to fileče? To, čo z piče vyteče! Na večeru budeme mať rašle! Tá konský kokot a dve mašle, ne? A ten pičastý motorom, čo sa tam predvádza? Kurva, ja naštartujem predný náhon, taho Maria Skar ho prekočíme. Sami traja po kope a on sám. Jaj, ľudia mojo, bo ideme do Čačiny. Ja tam ahu. Počuj, jaké sloby sa tu premávajú, kurva? Na vodoviaku. Vendáš, na vodoviaku. Jedem na to, no kokot. Otroku ťahaj. Otroku. Čo to vypol?